Dnes si pripravíme hubové halušky. Na ich prípravu potrebujeme 300 g polohrubej múky, 300 g hladkej múky, vajce, sol a zemiaky. Zemiaky snekrieme na kocky a rozmixujeme ich tyčovým mixerom. Medzi tým si orestujeme cibulku a na cibulku pridáme hubovú zmes. Spolu ešte orestujeme a druhý sáčok hubovej zmesi si uvaríme. Zemiaky pridávame do cesta a ďalej do cesta ešte pridávame uvarené huby. Keď máme cesto veľmi husté, pridajme trošku vlažnej vody. Huby sú už uvarené, takže ich rozmixujeme tyčovým mixerom a pridáme ich do cesta. Zamiešame a zo vzniknutého cesta si robíme halušky, ktoré dávame do vriacej osolenej vody. Použijeme vodu, v ktorej sme varili hríby. Použijeme haluškár a uvaríme si halušky. Navrch dáme vrstvu orestovaných hríbov a postrúhame si syr. Prajem vám dobrú chuť.